My Lord. My Dominika, dnes tu stojím pri tebe a viem, že kamkoľvek pôjdem, chcem, aby si tam bola so mnou. Sľubujem ti, že budem pri tebe stáť v tichu aj smiechu, keď bude všetko ľahké, no aj keď príde chvíľa, čo nás preverí. Nech je náš život akokoľvek rušný či pokojný, viem, že s tebou bude mať zmysel. A aj keď sa čas bude meniť, jedno ostane rovnaké, a to moja voľba stať pri tebe, držať ťa za ruku a milovať ťa tak, ako si zaslúžiš. Matúš, ukázal si mi, čo znamená skutočná láska, partnerstvo a odhodlanie. Dnes tu s tebou stojím a sľubujem ti, že budem pri tebe stáť, v smiechu i v tichosti, v radosti aj v neistote. Sľubujem ti dôveru, trpezlivosť a lásku. Lásku, ktorá nesväzuje, ale drží. Budem ti oporou a tvojim domovom. Pretože milovať ťa je ako vrátiť sa domov. Známe, pokojné a pritom stále nové. Ľúbim ťa. Tento príhovor by mohol trvať dlhšie, len Matúš Horváth mi povedal, že príhovor by mal trvať toľko, koľko vydrží ženík v posteli. Takže Matúš, sľubujem, že to bude krátke. Sľubujem. Neželám vám dokonalé manželstvo, to neexistuje. Želám vám manželstvo plné smiechu, porozumenia a podpory. A hlavne, aby ste boli vždy jeden pre druhého.